hostia. Dovoľte, aby som vás v tejto prekrásnej sále Bratislavskej Rehody privítal dnes večer na vyhlasovanie výsledkov súťaže Podnikateľka Slovenska 2013. Dobrý večer. Tým ste oznámiť, že začínajúcou podnikateľkou na prvom mieste je Helena Bužňáková z Kalnátu. Pani Helenka, poďte viac dopredu, nech vás všetci vidia, lebo vy ste obsadili prvé miesto v kategórii Začínajúca podnikateľka. Ďakujem veľmi pekne za to ocenenie, veľmi si to vážim. Mám súkromnú predajnú galériu výtvarného a remeselného umenia. V našej galérii sústreďujeme umelcov, ktorí v tomto regióne niečo znamenajú. Snažím sa poskytnúť priestor na prezentáciu ich diel, nakoľko široko ďaleko nie je možnosť po ukončení štúdií niekde sa prezentovať. Úspešná živnostníčka sa umiestnila Erika Obdržálková, AAA agentúra Európe House Bratislava. Mám vždy radosť, keď sa s niekým stretnem a hovorím viacerým jazykmi. Tento malý národ to veľmi potrebuje. Pracujem na tom celý život. Na prvom mieste v kategórii Vynikajúca podnikateľka sa umiestnila Ivana Čandová. Keď sa v mojom živote udeje niečo výnimočné, tak v podstate ja strácam slova. A stalo sa mi to vlastne 3-krát. Prvýkrát, keď sa mi narodil môj syn Adam. Druhýkrát, keď som stretla svojho muža, životného partnera. A tretíkrát práve teraz. Ja som Prešovčanka, ale vlastne 9 rokov bývam pri Bratislave. Nečakala som to a je to mimoriadny pocit. Lebo je to vlastne pocit, ktorý obsahuje celé to úsilie, celú cestu, ktorou som prešla. Napriek tomu, že som mala zdravotné problémy v minulosti, čo ma vlastne podnietilo venovať sa práve tejto problematike. Je to ako keď dáte smednému na púšti kvapku vody. A keď dáte pri deficite jódu kvapku jódu, tak to organizmus cíti a okamžite pozitívne reaguje. Jód ako stopový prvok je veľmi dôležitý, naozaj. Keby nemala jašterica jód v pôde, vo vode, ten ako stopový prvok, tak jej nenarastie chvost, totiž to nemá kto vybudovať bunku toho chvosta.